Toto centrum je rozdelené na nejaké 4 časti. Jedna z častí je fitness centrum so strojmi, druhá časť je crossfitová zóna na crossfit, tretia časť je bojová zóna, kde sa robia nejaké bojové cvičenia a štvrtá je aerobná sála, kde sú rôzne skupinové cvičenia, tance, TRX a tak ďalej. Čo sa týka centra, ako vzniklo tak, že Tomáš Tatar mal letnú prípravu. Bohužiaľ museli sa stále premiestňovať z Trenčína do Dubnice, lebo neboli vhodné podmienky na to. Tak sme si spolu sadli, povedali, že niečo tu chýba a poďme to urobiť. Jednak Tomáš slúbil otcovi, že mal by sa mestu nejako odďačiť za to, že tu hrával hokej a dubnický hokej ho vychoval a je tam, kde je. Tak Tomáš Tatar povedal, že OK, urobíme to v Dubnici. Som bol toho názoru, že urobíme to kdesi inde, lebo mali sme ponuky aj z iných miest, väčších, kde by to možno bolo lepšie. Ale Tomáš jednoznačne povedal, že som Dubničan a chcem sa mestu nejako odďačiť, vrátim mu to a robilo sa to v Dubnici. Toto centrum je zamerané pre všetkých ľudí. Každý priestor, ktorý v tomto centre nájdete, tak dá sa využiť či už pre športovcov alebo pre bežných ľudí. Môžu sem chodiť ľudia, ktorí sú vlastne odporúčení fyzioterapeutom alebo lekárom, ktorí si majú v podstate posilňovať akýmkoľvek spôsobom oporno-pohybový systém. Takže sú tu aj títo športovci, no a bežní ľudia si tu nájdú obľúbený crossfit, ktorý je naozaj veľmi dobre zariadený. Potom určite si tu dobre zacvičia aj ľudia, ktorí prídu do bežného fitka. Máme tu veľký priestor pre skupinové cvičenia, máme tu fight zónu pre bojové športy, takže si myslím, že naozaj každý, kto príde ku nám, tak nájde nejaké svoje podmienky určite v dobrej kvalite. Dobehni medzi nás!